Som turista v Chorvátsku. A vy už viete, čo nasleduje. Opitý chlap. Zvratko Chrlič. Decko. Reuko Soplič. Zlý šofér. Chujko Vytrubič. Tučný chlap. Chalko Dlavič. Sliepka. Dvorko Hnojič. Štros. Turbodvorko Hnojič. Veverička. Žalučko Hromadič. Pes. Dvorko Šikanič. Človek s náčkou. Dosko Osranič. Mŕtvola. Hrobko Hnilič. DJ. Uško Pilič. Vegetarián. Travko Papkanič. Borec. Šukal Dvestopič. Lyžiar. Svaho Zjebič. Zhúlenec. Travko Palič. Pubertiak. Hnisko Pučič. Basta fix. Decko Kazič. Influencer. Šťastko Glupič. Prostitútka. Vajko Pohľadič. Boxer. Zubko Vyjebič. Výchrica. Strechafič. Z domu nič. Pre ďalší diel hoď like a odber. Merča video pozdraví na Mafiános.sk.